Voda. Stále viac a viac vzácna komodita. Pitná voda, úžitková voda, odpadová voda. A práve na ňu sa zameral najnovší projekt známej nemeckej firmy Rochem & Partners. Prišla na trh s absolútne inovatívnou technológiou a svetovou novinkou. Premení vašu biologicky znečistenú vodu až na úroveň pitnej vody. Toto zariadenie váš tekutý odpad vyčistí a zrecykluje. Jeho ďalšou výhodou je, že má širokospektrálne použitie. O skúsenostiach s touto technológiou a jej benefitoch nám porozprával pán Aaron Steinemann, majiteľ jedného z najväčších bytunkov v Nemecku, firmy Steinemann a zároveň jeden z partnerov výrobcu firmy Rochem. Wir haben hier bei uns einen Wasserverbrauch von circa 350 bis 450 Kubikmeter am Tag. Naša spotreba vody je približne 350 až 450 metrov kubických denne a našim cieľom je čo najlepšie spracovať čo najviac tejto vody a určité časti odpadovej vody opätovne použiť v našich ďalších procesoch. Spravili sme dôkladné analýzy s veľmi dobrými výsledkami a môžeme vo všeobecnosti potvrdiť, že systém a jeho funkčnosť sú úplne v poriadku. Chceme opäť využívať vyčistenú vodu ako médium s dlhodobým cieľom znížiť našu súčasnú spotrebu vody podľa prvých odhadov o ďalších 100 až 120 metrov kubických za deň a zvyšok, ktorý tu potom používame ako vodu alebo ako odpadovú vodu. Zatiaľ máme s tým dobré skúsenosti. Znižujeme spotrebu vody tým, že určitú časť prúdu vody môžeme takmer recyklovať a opätovne použiť, čím sa samozrejme zníži aj celkové zaťaženie komunálnej kanalizačnej siete. Celý proces je bez použitia chemikálií s jasným znížením hodnôt chemickej spotreby kyslíka a znížením hodnôt chloridu. Aber genau das ist das Ziel, Wasser reduzieren im Verbrauch, dadurch, dass wir für gewisse Teilströme das Wasser quasi im Kreis drehen können und wieder benutzen können und damit natürlich auch die Gesamtbelastung des kommunalen Abwassernetzwerkes sozusagen zu reduzieren. Und das eben ohne den Einsatz von Chemie, mit einer ganz klaren Reduktion der CSB-Werte, mit einer ganz klaren Reduktion der Chloridwerte auch in diesem Fall. Som pevne presvedčený, že ak sa nám ponúkajú takéto možnosti, ako vidíme, je tu možné ušetriť až 100 metrov kubických vody. Miera jej úspory závisí samozrejme od konkrétnej firmy. Musí byť v záujme spoločnosti využiť tieto príležitosti, pretože hovoríme o udržateľnosti. Hovoríme o šetrení zdrojmi a je dôležité, aby sme dosiahli dobrý výsledok a dobré riešenie. Chcete sa dozvedieť viac o tejto technológii? To vám prezradí hlavný manažer firmy Rochem & Partners, pán Markus Beckmann. Ja, mein Name ist Markus Beckmann. Der eigentliche Erfindergeist geht ja aus der Firma hervor seit nunmehr über 2 Jahren schon. Speziell auch den Bereich der Umkehrosmosetechnik. Die Anlage stellt sich... Zariadenie sa skladá z niekoľkých častí. Najprv máme predfiltračný stupeň, celý namontovaný na mobilnej jednotke, kde pomocou vibračného procesu odstraňujeme hrubšie zložky, ako sú napríklad pyliny. Potom materiál prechádza cez feromagnetický stator FMS. FMS je jednotka, v ktorej voda prechádza tunelom, kde sa otáča až 2000 klincov s titánovým povlakom, stimulovaných magnetickým poľom a dosahuje teplotu až 2000 stupňov Celzia. Potom voda prechádza 3 alebo 4 ďalšími filtračnými stupňami pred tým, ako prejde do reverznej osmózy. Výsledkom je čistá voda, ktorá je pitná. Und dann passiert das Wasser noch 3-4 andere Filtrationsstufen, bevor es dann anschließend in die Umkehrosmose geht. Wir erreichen somit einen Reinheitsgrad vom Wasser, was trinkbar ist. Gut, aber es ist eine absolute Weltneuheit. Je to absolútna svetová novinka, prinášajúca výsledok, ktorý je v tomto vysokobiologickom procese nevídaný. S technológiou FMS sme sa spočiatku zamerali na vysokobiologicky znečistené odpadové vody. Veľmi širokou oblasťou použitia je aj trh s bioplynovými stanicami. Und ein ganz großer Bereich hier in Deutschland, bedingt durch die Anzahl, ist das der Bereich der Biogasanlagen. Aber wir haben damit ein unglaubliches Potenzial und erreichen somit bei jedem Biogasbauer. S touto technológiou máme neuveriteľný potenciál a umožňujeme každému prevádzkovateľovi bioplynovej stanice dodať do siete výrazne viac elektriny, pretože sme našli možnosti vypúšťania odpadovej vody, čiže vyčisteného digestátu, späť do rieky alebo do zavlažovacích systémov.
Filtration Systems, ne, Bewässerungssysteme. Čo dodať? Mobilná čistička odpadových vôd je tým najlepším spôsobom, ako znížiť spotrebu vody vo vašej firme a znížiť tak aj vaše náklady. Je vhodná pre bioplynové stanice, bytunky, farmy so živými zvieratami, mestá a obce. Jej najväčšie výhody sú mobilita, flexibilita, nízke prevádzkové náklady. Ak vás zaujal náš produkt, neváhajte nás kontaktovať a veľmi radi vám o ňom prezradíme viac.